iba rozum, zdravý, že by si bol... Hej. Mám vypiť. Ti dám krstiť ešte. Všetci mám vypiť. Ale fakt? Do seba, hej! Len objednané máš mačky. A čo si pil palenku? Lepšie zaspí. Nič, nie. Dobre. Ešte pilu treba dať a zaspí. Dobre. Díky. Ešte 20 autíčko si kúpim. Za 60 nie, už ja som objednal, že ja príde. Žiadne autíčko. Ja už som ti objednal. Tak uvidíš. A kde? A kedy? Príde, neboj sa. Jaké auto? Počkaj, Som 3 dní. objednal. Tak aj toto rozobral, čo boušku kurčil. Obili mu to. Jaké? Tam máš blízko si rozobral. Dobre, ja už nebudem rozoberať. Nebudem. Baba, babi, ty to na 9 Pozera na Simona. Že aj on chce. Ešte oni mi dali. Nemáš nožík na tým? Mama, či baba, takto mi. No na. Ej, Ale chyť s ním, ruky. Počkaj. Od včera čakáme. Na. Počkaj. Dám. Ešte daj kolače na stôl, Simo. Ale toto nechaj číslo. Musíme ho vymeniť do Dobre, ja banky. viem, ja viem. Poďme to vraj položené. Dobre. Opačne je položené číslo. Ja viem, jak sa to. Hej! Tam na hoď. Ideme do izby, Tam na hoď. ideme do Tak, a tu tam sa pozeraj. To je. Lukáš, No. Čo ďalej? nie také veľké, bo to nesieme. Dobre, Taká je vysoká, tá čo mám robiť? No, dobre. Daj Lukášovi nožík, na mi dá na tanier. Ale. Tenga cana. Ustedes me. Ya tenga cana.